Na veľtrhu cestovného ruchu sa české regióny snažili zaujať tým svojim typickým. Královohradecký kraj, najvyšším pohorím Krkonoše a Orlickými horami. Krajina príbehov sa zase skrýva v turistickej oblasti Kladské Pomezí, plnej unikátnych skalných útvarov, hlbočíznych roklín a záhadných labyrintov. No a jeseníky na Strednej Morave sú stále veľkou záhadou. Český turizmus však láka Slovákov vlastne na staré známe miesta. Jedným z hlavných poslaní je nadväzovať na tú históriu spoločného štátu a tam samozrejme nemôžeme ignorovať to, čo nám história ponúkla. Takže minulý rok sme sa sústredili na tému Karla IV. A 700. výročie jeho narodenia. Tento rok sa posúvame v histórii do 17. a hlavne 18. storočia, ktoré je charakterizované barokom. Leitmotívom našich kampaní tohto ročných je zažite barok všetkými zmyslami. Vybrali sme túto tému preto, pretože hlavne z pohľadu architektúry myslím si, že môžeme povedať, že Česká republika je mocnosťou na barokné pamiatky. Či už hovoríme o architektúre samotných miest alebo jednotlivých palácov, a tak pre zaujímavosť, čisto barokovom štýle v Českej republike existuje viac ako 250 zámkov. Slováci veľmi radi navštevujú pamiatky naprieč vekovými kategóriami. I mladí ľudia veľmi často chodia po hradoch a po zámkoch, takže myslím si, že ak ich zaujíma tento štýl, tak majú naozaj pred sebou veľmi pestrý rok. A okrem tých samotných stavieb svetských, baroko je typické pre sakrálne stavby, možno takým okrem Prahy najcharakteristickejším mestom, kde je kondenzácia týchto pamiatok a tohto slohu veľmi veľká, je moravské mesto Olomouc, kde máme zapísaný i barokový stĺp Najsvätejšej Trojice na zozname svetového hmotného dedičstva UNESCO. Barokových pamiatok je českých na tomto zozname viac, napríklad Zelená hora, čo je sakrálna pamiatka od Jana Eichla Santiniho Blažeja. Okrem stavieb barokové stopy nájdeme u šlachtických sídel i v ich parkoch, sadoch, ktoré nechali, alejach, ktoré nechali vybudovať. A veľmi veľa podujatí sa bude odohrávať okolo barokovej hudby, napríklad barokný festival v Olomouci v lete. Barokový festival poriada aj Kroměříž, kde kroměřížské zámocké zahrady a kvietná zahrada sú rovnako na zozname UNESCO. Takou veľmi špecifickou kategóriou je tzv. Selské baroko. To je ďalšia UNESCO dedinka v južných Čechách, Holašovice, ktoré robia svoje selské slavnosti. Tam návštevník môže vyskúšať aj regionálne špeciality, koláčiky a spustu iných lákadiel pre jazyk. A myslím si, že baroko sa dá potiahnuť i do galérií, kde veľmi veľa diel ako svetových výtvarníkov, tak českých výtvarníkov možno vidieť z tohto obdobia. Baroko sa prejavovalo aj v gastronómii. Teraz prebieha po celej republike tzv. Grand Restaurant Festival, ktorého hlavnou témou je baroko na talíři. Takže i tam sa možno dobre najesť, napiť a poučiť sa o tom, že čo bolo, ktoré ingrediencie boli typické pre toto obdobie a čo ľudia v tej dobe jedli. Dokonca Praha robí barokovú prehliadku, ktorá je v spojitosti s týmto festivalom naviazaná na návštevu asi 5 reštaurácií, takže aj tento segment je veľmi bohatý a myslím si, že je z čoho vyberať. Vybrať si je naozaj z čoho. Napríklad, tak ako na Slovensku existuje Malokarpatská vínna cesta, spájajúca vzácne vinohradnícke lokality, v Čechách jestvuje spolok Česká inspirace. Je v nej 8 miest, ale vedieť treba viac. Město, které je jak v UNESCO, tak v České inspiraci, je město Litomyšl. Rozhodně vás všechny co nejsrdečněji zvu na vyvrcholení kulturní sezóny, a to na Smetanovu Litomyšl. Také bych vás velice ráda pozvala například do Jindřichova Hradce. Je to krásné historické město v jižních Čechách, kde každý srpen se na státním hradu a zámku na třetím nádvoří v úžasných historických kulisách odehrává operní představení. Rozhodně si vás dovoluji pozvat také na Vysočinu, do krásného historického města Telč a například na prázdninový folkový festival Prázdniny v Telči. Hned vedle
stánku Czech Tourism sousedí například stánek Jihočeského kraje, kde je úžasná nabídka nejenom měst a obcí, ale přímo všech turistických oblastí. Přijměte tady i moje pozvání do nádherné a divoké přírody, do turistické oblasti Česká Kanada, kde naleznete spousta zajímavých a nádherných míst, které opravdu jsou ještě neobjevené a ta příroda opravdu připomíná vlastně divokou a krásnou a čistou přírodu Kanady. Ak máte chuť bežkovať, lyžovať, ale najmä vidieť aj nevídané, vyberte sa do Jeseníkov a ešte lepšie na jar, keďže vonku je odmek. Možno sa vám zapáči čarodenická cyklotrasa na česko-poľskom pohraničí. Trasa má 95 km na poľskej a takmer 140 na českej strane. Sledovať treba značku s čarodenicou na bicykli. Čarodenická cyklotrasa vás zavede do míst takových čarodenických procesů, které bohužel patří k Jeseníkům, a po cestě, po té trase, která půjde od Mohelnice až do polské Nisy, tak po té cestě můžete i na kole, i částečně pěšky objevovat různé památky, pomníčky, kde se dozvíte různé samozřejmě informace, ale navštívíte třeba také přečerpávací vodní elektrárnu, navštívíte zámek Velké Losiny, roční papírnu, která má nepřetržitý provoz 400 let, takže je unikátní. Můžete se dostat po čarodějnické cyklotrase až do zlatorudných mlýnů, kde se těžilo zlato. Pro televizi Bratislava Ludmila Jančigová.